Vieš čo? Nazdar, kto došiel? Paťomen nejaký. Kto je? Čardy, kto to je? Jak to mám vidieť? Však je v tvojej rumke, nemaj. No a? Halo. 3, 2... Toto je... Došli, overč sa. Já jsem... Dobrý. Jo, já jsem ze World of Warcraft. No. Takú sekciu nemáme, takže si fake. Fake jak to je snapback. Vyber si LOLko, Hearthstone alebo CSko. Jo, lolko. Hej? Aha. Kto je tvoj kapitán? Jaký kapitán, do prdele. Hej, nekikujte mě. Táhni. Jako bude ban. Ale tak jako co mám říct? Vám. Čo to Nič. Počkaj chvíľku. Čo ťa sem privádza? Pokesta si trimal vatrobizom. No. On normálne zadržal koľu, k ním kúkajte. Ale má právo ho vyhodiť. Mhm. Ne. No čo, pokecal? Ne. Tak skús znovu. Hrať ping-pong. Odkiaľ si? Já z Prahy. Ale že odkiaľ si nás našiel? Čo ťa sem privádza? Aké poslanie? Tvůj kámoš mě sem přivedl. Jak sa volá? Já teďko nevím, ale dal mi tohle ten server, abych s ním hrál Vovko. Aha. Nevolal sa Paralen? No asi jo. Oni mi No jasno. oni... Čo ja ne, však poviem s ním pokecať normálne chvíľku. No. Ale však Vôbec ma nebaví. bude sranda. Ospravedlňujem sa tu nejak za Čeliom. Cože? Nič sa v pohode. Tak teda Já máš Vovko, hej. Minecraft. Dá to někdo lolko proti mně? Minecraft, kedy. A nedaj kick. Divo. Prečo sa mluvujete retardi? To on tu Našla mafia. Paťo, men si zahrať LOLko. Nejde hrať, To je tvoj fanúšik, alebo čo? To je tak paralenkou kamera z Vovka. Aha. Počuť, no. On sa došiel, že... A že ty Koľko čo tu? hra A ja to? že... Došiel... A on že No. došiel som hrať Vovko. Však on si ho nás mluvol a on že čo? Nesem, ja neviem, kto sa to tu delám. Ja som tu novej. Tomu se říká losos. Aha. Ty si jaký vtipko. Děkuju. To mi říká hodně. Tak mladej a tak odvážny. Už si honíš pipika? Jo, přesně. Ale ešte nestrete kageco. A keď tak iba sem tam také priesvitné mazlové, že? Ti tak strčie dole. Taká vazelina skurvená. No. Dosť jak sa smeje. Neviem, streamuje. Lebo to bolo naposledy pred týždňom. A neviem, čo s tým máš s tým OBS-kom. Podľa mňa vieš, že to máš 13 rokov, že máš zapnutú webku. A ne prečo si skenom proste. Musíš Ale mať aspoň 15. já webku nenosím. Musíš tam dať do nastavení, máš také kódy. A tam musíš dať svoje číslo občianskeho. Tam ďakovať. Pokiaľ nemáš, vole. Počúvaj. Choď máme do kabelky, zoberie kreditku, povedz mi ti číselka a ja ti kúpim hru, akú len chceš. Bez toho, aby to Ale mama zistila. ti ho nekúpi, vieš? Ja ti ho kúpim, keď mi to pošleš tie číselka. Iba 3 číselka by mi stačili. Máš paysavku doma? Ak mi pošleš paysavku, tak ti poradím. Áno, Rivaldo ťa chce oklamať, ja to myslím vážne. Ne, on skamuje. On skamuje Ne, kúrov. vážne, aj mne takto minule kúpil hry. No, aj mne. Nie, ne. Však Všetko kúpil som sa, kúpil. je len na Steam 112 hier a to všetko odrobí za. On je veľmi spolahlivý. No vidíš, tak utekaj. Zoberaj ocovi. Patrik Riedel. Ježiš, po ceste. Ježiš, tam budeš. Ty sa voláš Patrik Riedel? Aha. A prečo máš také smutné oči, aké by si bol nafetovaný? Proč mám smutné oči? Protože Hej. mě se vždycky, když
si do sebe něco párkrát šňupnu, tak se mi přivírají, chápeš? Keď si čo? Keď už šňupne. Ale Hej. krieda v škole sa nepočíta. Modrou skalici a modrá skalice se počítá. Vieme, skalici robia dobrý trdelník. Modrá skalica, to je taký ten modrý kameň, ne? Ne. Ale áno, tak To je modrý takové- kameň. Zaškyne. No však To je áno, a z toho to je takový to... kryštál to je. No jo, jak se to drolí. Kamo, Drol. on si dal jeden týpek do nosu, ne? A úplně to vysal. Ty prečo, to Úplne- je veľká vec. To je nejaký frajer z Ale družiny, že? ty máš oči jak... Ty vyzeráš jak Alien vs Predator na tej fotke. No, jo, Ten Alien z toho filmu. On vyzerá jak... Úplne jak Fanny. Jak Fanda Kumaj. Jak Ale, naholený Fanny. ale s nejakým editom mimozemšťana. On sa nevolá... Smutnosti. On sa nevolá Panda Kumaj, ale Patrik Kumaj. To je ten rozdiel. Dobre, no, super. To sa smeje, chápeš? To vôbec nebolo vtipné, ale sám sa smeje a na to sa smejeme. Suzami! Paťo mám 23. Ty si iný. Michael Everett streamuje, ideme ho pozerať. Hej, Yes, Michael streamuje! Naozaj sme smoky. pojďte se na mě koukat. Prosím, jak streamuju. Streamuješ? Kreditku keď mi pošleš kreditku. Dám ti donate. Jo, Možno ti moje No, vajce. daj mi kreditku, pošlem ti aj donate. ale já nemám kreditku. Čakaj, mama. Alebo oco. Mama, taťa. Já nemám tátu, ale bez prdele. Čo sa mu stalo? Máš tátu bez prdele? Čo mu vyčítali v base? Ale to odpojil. Bolo to strašne kruté a strašne po piči. On sa len Paťo to rozplakal. a nezvládol. odpojil to. Teraz sem do neho mamka na Teamspeak, ne? No, Ale ty si povedal, že čo je mu vo väznici a v tom tulíbol. Vlastne teda. no hello. Sevas, čo si to Ahoj. odpojil? Čo stalo? Idem plakať, Jum. On sa napil... Čo, kde je? On No, sa na napil voľnej miestnosti 4? Prečo ne, že hovoríš? Nemusíš sa hambiť za to, že máš oca bez prdele. To je v pohode. Ty čo bolo, zmutoval? Ahoj. Ja to nie. Umio, ty kokot. Ja nestíham úvať. Tak poďme k nemu, poďte do dvojky. Ahoj. Čau. Nazar. Ako sa máš? Paťo. Jdi Ahoj. pryč. Paťo. Príď sa to ne. Paťo. Ty príď. Experiarmus. Experiarmus. nechci. Jdi domů, satane. Jdi pryč, ja to dneska nechci do prdeli tátou. Paťo, ty si na drogách. Prečo už rozprávaš? Táta ti odkusol jazyk? Aj. Adam žalúdek došiel. Počkaj, Nice. mluvnem ho sem. Ahoj. Čau. Au. Nazar. Jak sa máš? Máš stiahnutý žalúdek? Lebo ja mám, ja som hladný. Čau Adam. Adam? Ty si žalúdek? Alebo žalúdek? Ty si žalúdek? On sa rozplakal. Žalúdek. My ťa nepočujeme, jak sa smeješ inak. Adam. Nenapadne celkom. Ty si žalúdek Adam. či žalúdek? Ahoj Adam. Adam. Čau Adam. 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 To je podľa mňa ten Adam. Patoman. Prečo máš Adamovský Chápeš, žalúdek? že to je ten Paťomen. Len on sa premenoval. Ty kukus, to je aký hacker? Že? Že Ty úplne si hacker Číny. Dám kreditku. Rýchlo mu dajte bán, nech nám ovládne Teamspeak. Nejde už zaponovať. Ty máš žalúďového Adama? Ano. A prečo ne No pikové eso? konečne komunikuje. A prečo ne pikové eso? Chod za Ne, však je to mamičkou. zábava. Poď do peňaženky. Vezmi kreditovú bankovú kartu. Takže to si nepočul. Vezmi kreditovú bankovú kartu. Opakujem. Vezmi kreditovú bankovú kartu.
Chlapci, keď budem utíkať, tak mi ho sem mluvujte mi ho sem. Držu mu. Počúvaš, Adam Žalúdek? Paťko, Kvalita, poď do piču. Paťko. Paťko. Takže vezmi kreditovú bankovú kartu z peňaženky. Už to znova. Mluvujte ho sem. Ty Prečo kokot. si jebnutý? Tak stoj na mieste chvíľku, ty hyperaktívny kokot. Paťko, môžete povedať niečo? Vezmi kreditovú bankovú. Ne, ticho robo. Ne, ticho. Akorát som chcel niečo povedať. Dojde za Vezmi mamičkou, kreditovú stiahne bankovú blúzku, kartu. poboské Aby vyšiel- hranávku, aby to sa aby vyšiel- vliekol. Ty kam si ma pridal? Jaký Andy, to je? To je Andy. Ty, To no, je... prečo ma nepozrieš do nejakej skrytej skupiny na Skype? Ty si hacker. Vezmi kreditovú bankovú kartu. Nadiktuj mi následné. Z prednej strany čísla, zadnej strany čísla a následovné. Už si môžete iba vybrať hru. Opakujem. Poďte do izby svojej mamy. Olište jej bradavky. A zoberte bankomatovú kreditnú kartu. Na tým spíku sa skemuje o kreditné karty. Jožo Kubáni. Hej! Kto zaban? Rival, to čo si spravil? To je tegeš. Sekundový som mu dal. Zober mu tie práva, lebo už sa nudí. Sekundový som mu dal iba. Došiel, chlaň. Jo, sekundový. Mám Vy ste vám to mi dali zopakovať? ban? Alebo No. rozumiem? Nedali. Tento Však chlapič. Poprosím o ticho. To asi server spoznal Ďakujem. hackera. Poprosím o ticho. Ďakujem. Takže, milý zákazník, Paťko. Ty kokot, počúvaj ma chvíľu. Počkej chvíli, počkej. Čakám. Vy jste mi dali, že si nemůžu změnit jméno? Presne tak. Šmáre. Ty je jaký hacker. Dobré, No. děkujem. Už si Paťomen? Hej. Takže, vyber... No, ale zase už počul. Tak na čo čak, rozumeli ste všetkým podmienkam, ako získať všetky hry zadarmo, ktoré nechceš. Povedzte niečo inteligentné chudakovi. Takže, je 16.8.2015, 1 hodina 40 minút v noci a je tu 10-ročný Kido na TeamSpeaku. Ktorý... Já? Ne, ten Nie. druhý. Kdo? Ty máš ty si ten Paťomen Paťomen. 23. To piči, však ty si muž, kurva. Ty žiješ len... Ty už taký starý, že ty žiješ druhý život. Ty padol, by si odznova mutuješ. Paťo čo by si No. stalo, keby si tam bam? Urazil by si sa? Prosím, No, zoberiem mu tie práva. To je zbytné. Co? No, jo, pro- zober mu to rýchlo. docela jo, protože tu mám Nestíhaš. 2 kámoše. Dobre. Dobre, už si bez práv. Posledný krát som si musel kliknúť. A je to piči. No to zaujímavé, to je teplé práva. Ja som Ok. spätný. No. Dobre, Dobre, pokračovať. teraz mu idem na teba, ja teraz. Počkej, Paťo len píše. OK, tak když mě tu nechcete, přijdu zítra, možná. A mne to napísal to isté. Kokos to jaký takýš. Zajtra part 2. Ty si to natočil? Hej. Miami, la vida loca.